Zdravím vás. Keďže veľa zákazníkov sa na nás obracia s problémom svietenia LED boardu po vypnutí pri DALI driveroch alebo push driveroch, stačí, že svietidlo je uzemnené alebo je priskrutkované o železobetónový strop, tak LEDky sa jednoducho jemne rozsvecujú, čo v noci pôsobí veľmi rušivo pre zákazníka alebo teda investora, užívateľa. A je to spôsobené indukciou, ktorá tam vzniká na tom čipe sa dokáže naindukovať až 2 V, aby sa rozsvietil. Čiže tento problém je pri všetkých DALI driveroch, to je jedno, akú značku použijete. Tento problém naozaj vzniká pri rôznych značkách driverov daličkových alebo push driveroch. Ako náhle pripojíte žltozelený na svietidlo, svietidlo sa jemne rozsvieti. Alebo stačí ho jemne uzemniť rukou alebo proste pri montovaní železobetónový strop. Riešenie je v použití nejakého odporu, v mojom prípade 10 kΩ odpor, keď ho uzemníme a odpor pripojíme na mínus LED boardu alebo driveru, to je jedno, môžete ho použiť aj na strane driveru, aj na strane LED boardu, na strane driveru ho použijete alebo pripojíte teda na mínusko a kostru svietidla, aby sa to zbytkové napätie vybilo v tom odpore, čiže spôsobí ako spotrebič.